Presvedčili sme sa aj na vlastné oči, že tie podozrenia z toho, že sú ohrozené podzemné vody nevhodnými materiálmi, pretrvávajú. Na druhej strane ale sa pýtam, že zhotoviteľ nám deklaroval, aj predložil dokumenty, kde hovorí, že on pracuje len so schválenými materiálmi, ktoré boli odobrené autoritami životného prostredia ministerstva dopravy. Tak sa pýtame potom, ako je možné, že na jednej strane štát niečo povolí a na druhej strane teraz sa tvári prekvapenie s prostredníctvom zástupcov NDS, že ale toto tu nemá čo hľadať. Žiadame ministra dopravy, aby použil moderné technológie, dróny, ktoré dokážu naozaj s veľkou presnosťou stanoviť, že nakoľko je vhodný alebo nevhodný ten použitý materiál. Takže oni by mali naozaj sa tým do hĺbky zaoberať a ak je nevhodný, tak okamžite zjednať nápravu. Opäť, kde boli rôzne obvodné úrady životného prostredia? Kde je minister životného prostredia? Ako je možné, že teraz zrazu sa zobúdzajú a robia ekologické audity. Takže je to naozaj také zlyhávanie štátu. Jednoducho, ale na Slovensku je to tak. Tu politická zodpovednosť je vyvodzovaná naozaj minimálne, takže predpokladám, že sa nič neudeje. Ale aj z tohto miesta vyzývame pána Bugára, aby zobral zodpovednosť za stav, v ktorom sa nachádza toto dielo, za tie zlyhania, ktoré tam boli zo strany nečinnosti štátnych ministrov, štátnych orgánov, aby odvolal svojich ministrov z funkcií.